tam už ďalšie videá. A toto si asi pamätáte, ste videli minulý diel. No, trošku sme tu člupli do vody. Áno. Ale iba nohami, hej. Ak nechcete, nemusíte si to pozerať, nepadli sme tam celý. Iba nohami. Ja už som naspäť prešiel cez vodu. Dneska by sme mohli ísť tam, tuto, po tejto časti lesa. No. A čo? Neviem. A kde sme prehľadali ešte? My sme boli len tuto v tejto úseku. Hej, tak poďme ďalej. V tomto. No. Ja som to skryl. Takže... Linka moja milovaná. Hej, ja som to možno videl. Rajči zatýkou, rozbrešíme dotýkom. Bomboklad ugražať bambam diorovkým. No. Sklíčka dotýkou, rozbijem ti hlavu motikou. Tak dneska, no tak poďme, ideme pri to. Do piči. Strašidelný diel máme z toho. Ideme to preskúmať. Poďme. Daj to. Ponáhľajte vy, retardic. Sklíčka. Ja by som išiel sama. Sklíčka, retika. Tak ideme na druhú stranu? Na čo, však sme tam boli. Ja nechcem zase člúpnúť do lesa. Ale však tam máte kamene. Ale ja mám inú metu. Ale tam sa šmykajú. My sme tam šmykli do vody. Ale ja mám inú cestu. Tak. No tak toto bude diel, no. To sa zase šmykne. A na čo tam pôjdete? Na video. Čo ideme robiť? Ale ja si tam boli. Poďme tam. Kámo, ja si musím vstúpiť do tej vody. To sa inak nedá, lebo tu máme nízky tu kameň. Ja viem. Tam. To je v pohode. Len tu sa musíš rukami, lebo to inak nejde. Drží sa! Ten kameň mokrie, ja som na ňom. A celú nohu mám po vode. Odrazím sa z auta. No, odraz. Ja idem na kameň. Toto stávo to nejde, tu sa mega šmyka. Dobre. Ja som Ja som prešiel dokonalo. Daj to. Kámo, ja potrebujem mobily. Počkaj, hodíš ich až sem, dohodíš? Hodíš do vody, ťa zabijem. Kde? Poď. Nie. Čo? No keby padnú na to kamene, tak budú. Tak ja chcem vidieť tohto retardíka. A ty ho nakúšaj. Padneš. Máme tu proste jedného ešte kamaráta. Tak mám... A ja mám celú nohu, čo mal pod vodou skoro. A ja nič. Ja zase nič. Ale keď pôjdeme naspäť, to chcem zase vidieť, zase pôjdem cez vodu. No tak druhá je horšia pre teba, lebo si menší. Hej, ja som to preskočil síce. Vycenzúrame. Táto je dobrá, ale len ono to vyzerá byť zle. Nášho kamaráta. Ale jak sa dostanem zase naspäť? Ja zase šlupnem do vody. Ja pôjdem to... Nie. Naháďeme si tam kamene. Tak ale tu nemôžeme ísť. Potom naspäť. Však ja som tady chcel ísť. Tu dáme kameň, pôjdeme a tu už takto prejdeme. A však my mu dáme... A to nie, ale tu prejdeme cez tie listy a tam prejdeme. My mu zase dáme nejaký smajlik na tvár. Ani som mokrý nie. No poďme. Počkaj, telefón. Však my dvaja sme tady preskočili a nie sme mokrí a ty? Ako sa odrazil do tých dvoch kameňov. Kámo, ja mám celú
O, ten potok je teraz ľadový. A ja som na tú kameru. To mi došlo. Není to kopriva. Keď ťa to poprvý. Poprvilo. Dobre. Ja vám dám tu stopánky a je to hrozné. Je to červ, ktorý žere meso. Aj, palička mi drba. Chce to skočiť s padákom. To by nebolo dobré, to je nízke. Ja viem. Ideme ďalej? Ideme. Cez cestičku. Klop, klop. Kto je Ideme tam? cez ňu? Veľký A demon. tam to končí, to nič. Ale tam tu má niečo pozemie. No však, a tam to ide na pozemie. Randunundundundundundundundun. A ideme teraz tu na dole. Do tu na. A to by bolo dobre, keby tam nie je potok dole a paličky. Keďže tam je žinienka. Paličky dajú po hlave. Mne sa šmíka noha. Aj mne! Tak to je všetkým jasné. Frickové. Ja si musím vypražiť. A ja viem, ako už pôjdem naspäť. Nekokta. Naspäť. Držte sa vy kun. Kokos, čo mám za nohiču? Takú čiernu nohu osratú. Aha, posral sa na to pánku. Je to pripomína tej novinka čokoládovej. Úplne taká farba. Jam bam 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 bam. Je bam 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 bam. A my nemáme kamene. Na tú zabudni, tam bude toľko oný. Tam je voda, to je bažina. Ja idem sa opoje naspäť. Počkaj, nie, ja ťa natočím ešte. Ja už idem. No poď. Aj, čau, ja sa tu neutopím. Kámo, nemám. Mal som ísť radšej s tou vašou cestou. Tak choď, to má... Tu som v polovine. V polovine skôr tak v štvrtine, ale dobre. Mal celú mokrú. Dá. Ja som vstúpil do tej vody. Ja to mám natočené, kamarát. Ja tam skočím, nie, to je jedno. Počkaj. Našťastie mám iba špičku, to je v pohode. A ja som ani mokrý. Ukážte. Ukáž tú nohu do tú nohu. Tak asi No ešte na to. zdravíme sa. Však.